Toto je Mirka. Každý mesiac rieši kopec vecí a na všetko má málo času. Preto potrebuje dobrú kartu. Kartu, ktorá ju časovo neobmedzuje a ktorá je k nej naozaj štedrá. Skrátka, štedrú kartu. Keďže si kúpila aj pár handier a ženských vecí, dostala naspäť poplatok za vydanie karty. Stačí, že behom prvého mesiaca zavítala do troch obchodov a nakúpila za viac ako 100 eur. Ale štedrá karta ju odmeňuje naďalej. Za každý ďalší nákup dostáva odmenu 0,5%. Kino, hotel, džíny, prádlo, káva. Skrátka, takmer za všetko. Keď ňou nakupuje, tovar má automaticky poistený, takže ju nemrzí, že ten sový sveter pre priateľa sa na ceste k nej záhadne stratil. O každom pohybe na kartovom účte alebo o každom nákupe kartou ju informujú SMS-ky. Aj o tejto letenke do... Ale to je prekvapko. Mirke sa občas idú peniaze navyše, aby nemusela šetriť napríklad na zdravom obede. Preto jej vyhovuje 50 dní komfortu, keď má financie od banky k dispozícii bez poplatku. Zaobstarajte si štedrú kartu aj vy na našej pobočke alebo jednoducho kliknite sem.